Takže čaute, moje meno je Animo a som majiteľ serveru Global.eu a dnes by som vám chcel v tomto videu vysvetliť, na akom princípe vlastne funguje náš server, keďže sa to každý vlastne pýta a nebaví ma to vysvetľovať už, tak preto chcem natočiť to videjko. Takže môžeme začať od začiatku. Po prvom pripojení na server dostanete tieto veci. Veci to vymôžem ešte. No, takže dostanete tieto diamondové veci, to sú štarterky. Potom, keď si oblečete hento, tak napíšete si podľa vášho ranku. Tu na boku máte svoj rank a ďalší rank. Máte napísané, koľko potrebujete do ďalšieho ranku a koľko máte peniazí. Ešte eko. Napíšte si varp A podľa vášho ranku. Čiže keď máte tvoj rank napísané A, tak máte odomknutý varp A, keď B, tak B a postupne celá abeceda. Na varpe A si nakupíme nejaké veci a tie potom následne predáme a z toho budeme mať peniaze. Čiže ja to trošku strihnem a vidíme sa, keď mám 15 000. OK, som späť, načil som si nejaké veci, následne to predáme v tomto shope. Predáme všetky veci, ktoré máme a ešte toto. A musíte mať až na boku v tej tabulke musíte mať napísané 15 000k a ja mám to teda 3 000. Ja ste peniaze gitnúť rýchlo. OK, takže keď máme peniaze givnuté, tak si napíšeme príkaz rank up a tým sa nám vlastne zdvihne rank, lenže ja už som to urobil mimo videa, sa mi prerušil do nahrávania, čiže som to nemohol zložiť. Takže napíšte si rank up a takto napíšte, že Animo dosiahol rank B a blahoželáme. Potom sa vám odomkne varp B. Varp B je vlastne to isté, o tom istom ťažíte, proste získate ďalší rank a postupne to ide až C a bloky sa pomaly menia, formuje sa iná mapa, je tam po každé, až prídete po Z-ko, aha, Z-ko ešte nemáme postavené, Y by mal byť, až prídete po Y zatiaľ. A keď máte Z, tak to ide potom Prestige a máte potom level Prestige A, Prestige B, Prestige D a takto to postupuje do nekonečna stále. Takže snad som vám tento videjkom pomohol, ak áno, dajte like, odber, koment. Vidíme sa pri ďalšom videjku, nejaké dotazy alebo čo po prípade neviete, píšte na e-mail info@goldbow.eu a teším sa na vás pri ďalšom videjku. Čus.